Ono to je to najhoršie, čo vy môžete urobiť, že vám príde domov list pred výročím fixácie, ponúknú vám nejakú úrokovú sadzbu a vy idete hneď do inej banky a hneď riešite refinancovanie. Nie vždy sa to vyplatí. V prvom rade choďte do tej banky, kde máte tú hypotéku a skúste požiadať o zníženie ponúknutého úroku. Veľakrát sa rady pohnú, ten úrok, ktorý vám ponúkli, vám znížia a vy v podstate dosiahnete to, že máte to najlacnejšie ako len môžete, bez akéhokoľvek nákladu. Pretože to refinancovanie nie je lacná záležitosť, aj keď áno, ono sa to javí, že to je, však veď banky mi nedajú žiaden poplatok, lebo mám výročie fixu. Áno, nedajú, ale napríklad už len poplatok na katastri, ten vám ostane 100 eur. Niektoré banky budú chcieť nový znalecký posudok, ďalší poplatok. Takže áno, niektoré banky, to tak poviem, že dávajú také benefity, ak budete refinancovať k nám, dáme vám taký a onaký benefit. Nehovorím, že to je vždy zlé, ale v prvom rade komunikujete s tou bankou, kde máte hypotéku a až keď oni vám neurobia ten ústupok, potom treba kalkulovať, koľko má výjdu náklady na refinancovanie a či sa mi to naozaj vyplatí. A ak máte nárok na štátny príspevok pre mladých formou daňového bonusu, tam buďte dvakrát taký opatrnejší, pretože treba naozaj si to prepočítať. Ak vy ešte si 5 rokov ste si tento štátny príspevok nepožiadali, prvých 5 rokov po sebe, a vy budete refinancovať, vy o to prídete. Ak ste si napríklad požiadali iba za 3 roky a ešte 2 roky vám chýba, tak vy tým, že budete refinancovať vašu hypotéku, prídete o možnosť dožiadať si ešte 2 roky. A akože mať štátny príspevok pre mladých formou daňového bonusu nie je vôbec zlé, pretože 5 rokov po sebe vám budú vracať polovicu zaplatených úrokov až do vyššie 1200 eur. Takže treba to kalkulovať. Nie hneď refinancovať do inej banky, ale najskôr komunikovať so svojou bankou a až keď tam sa ľady nepohnú, potom zvažovať a riadne prepočítavať, či sa to refinancovanie vyplatí alebo nie. Krásny deň z nádherného námestova. Tu rada chodím.